Takže pre mňa je to naozaj veľká čest tu byť medzi vami a podeliť sa s vami o mojej skúsenosti ešte stále mladého trénera, pretože trénujem, toto je môj 8. rok, ktorý trénujem, 5. ako hlavný tréner a 3 roky ako asistent. Určite som sa neprišiel nikoho poučovať, čo ako sa má robiť, v žiadnom prípade. Chcem vám predviesť, alebo vás oboznámiť s takým môjim pozeraním sa na hokej. Či už z pohľadu, keď som bol hráč, pretože to nebolo až tak dávno, bolo to pred 9 rokmi, a ako som sa ako mladý tréner vyvíjal. Všetci vieme, že hokej sa mení, nebo z dňa na deň, ale naozaj veľmi rýchlo. Keď si spomeniem, ako som trénoval, alebo ako trénerskou filozofiou som možno medzi tými 7-8 rokov dozadu, s akými víziami som šiel, tak dnes naozaj dosť podstatná časť z toho už neplatí, aj keď niektoré veci stále ostávajú a budú vždy ostávať. Pri hokeji je úplne jedno, aké bude storočie a ako sa bude hokej vyvíjať a ako nám budú vyrastať hráči. Ale o čom chcem rozprávať je to, že takisto ako sa mení doba, takisto sa musíme meniť aj my tréneri. My Slováci máme jednu takú krásnu vlastnosť. Vieme všetko najlepšie, presne čo ako sa robí, pokiaľ nie sme za niečo reálne zodpovední. A ja som nebol výnimka. Takisto ako hráč som presne vedel, čo má tréner robiť. Som bol tréner, tak som zistil, že to nie je až také ľahké. Že je to úplne iný pohľad hráča trénera. Takisto úplne iný pohľad je v pozícii asistenta. Keď máte relatívne na dianie na lade dosť veľa času, pretože hlavný tréner je dosť zaneprázdnený či koučovaním, či ostatnými vecami. No keď som bol hlavný tréner, som tak myslel zistil, že to nie je až také ľahké, to som si myslel. A o tom to všetko je, aby sme si uvedomili, akú máme robotu, aká náročná je naša robota a ja naozaj dávam klobúk dole hlavne pred mládežníckymi trénermi, pretože nielen to, čo tu počúvam, ale aj z vlastnej skúsenosti viem, že máte to veľmi ťažké. Moje skúsenosti sú len zo seniorského hokeja. Seniorského hokeja, viac menej aj toho sa bude trošku týkať moja prednáška. A naozaj klobúk dole pred vami, pretože nie som si ja úplne celkom istý, či by som zvládol byť mládežnícky tréner v dnešnej dobe. Ja nebudem hovoriť o nejakých taktických veciach, budem sa skôr venovať v inej oblasti, pretože tam je v trénovaní a v našej náplni trénera je ďaleko viac, ako je len nejaké taktické veci, ako sú kreslenie krížikov, obložníkov a guličiek a F-iek a B-čok na tabulu, ale to sú ďaleko dôležité, to sú veľmi dôležité veci, ale sú veci, ktoré sú takisto dôležitejšie alebo dôležité, ako sú tie taktické veci. A o tých sa dneska rozprávať, o tých sa chcem dneska baviť. A ako som povedal, tak ako hráč som prechádzal určitým vývojom, takisto prechádzam určitým vývojom ako tréner. Pomôžem si citátom jedného trénera staršieho, ktorý trénoval roky v anglickej lige, v Premier League. Naša úloha je takisto sa vzdelávať. Musím povedať za seba, že veľa inšpirácií nie je len z hokejového prostredia. Že dnes máme možnosti digitálne, na internete, dneska nájdete strašne veľa vecí a rád zavrdám do všetkého, čo má spoločné s vrcholovým športom a s kolektívnym športom. Pretože kolektívny šport má jedno spoločné. A to je tím. To je tím, ktorý musí riadiť tréner, ktorý je zodpovedný za celý tým. Je úplne jedno, či je to futbal, hádzaná, basketbal. Vždy je to kolektívny šport. A my ako tréneri vždy musíme ísť príkladom. My musíme byť tí prví, ktorí nesú tú pomyslenú zástavu na čele. Toho prečítam. Platí, že kultúru týmu zosobňuje sám tréner.
musí byť stelesnením toho, čo požaduje sám od druhých na tréningu, na zápase, všade inde. Plynie z toho jasné ponaučenie, ak sa trénerovi podarí vštepiť hráčom hodnoty a ak sa nimi bude riadiť aj on sám, jeho zverenci nielenže budú kontrolovať svoje vášne, ale budú sa navzájom podporovať a spolu budú zasadzovať za to, čo veria. Ak sa to trénerovi podarí, stane sa inšpiráciou pre druhých. Musím povedať pravdu, že ja som sa nechal inšpirovať pred pár rokmi a vidíme, ako to pôjde ďalej. Zoberme úlohu trénera. Zoberme staré časy. Všetci poznáme, máme klišé, radšej byť rešpektovaný ako populárny. To z veľkej miery to platí aj doteraz. Moja otázka znie, prečo nie obidvoje? Vždy budú hráči, ktorí vás nebudú mať radi a ako tréneri nikdy a nikdy nevyhoviete všetkým hráčom. Nikdy. A keď sa pozrieme na niektorých úspešných trénerov v zahraničí, poviem len do Čiech, Filip Pešán je úspešný. Myslím, že každý jeden hráč, ktorý pod ním hral, by chcel hrať pod ním znovu. Takže to znamená, že asi je populárny. Mike Babcock, to isté v NHL, je to úspešný tréner a takisto je populárny. Populárny neznamená to, že budem niekomu dobrý, že ho budem hladkať. Populárny znamená to, že budeš dodržiavať pravidlá, ktorými sa budete riadiť. Každý jeden. My ako tréneri musíme tie pravidlá nastaviť a my podľa nich musíme žiť. A chceme, aby s nimi žili tým, my musíme byť stelesnením tých pravidiel. V minulosti, keď si pozrieme, rešpektovaný tréner bol väčšinou tvrdiac, ktorý bol tvrdý na hráčov, ťažké tréningy, dvojfázové tréningy, nedali im vydýchnuť. Niekedy to platí aj teraz. Niekedy to jednoducho hráči potrebujú. Často si tí tréneri vynúcovali rešpekt krikom. Netreba byť vždy pozitívny. Niečo treba zobrať zo starých čias. Aj dnes treba zvýšiť hlas na hráčov. A dnes treba byť tvrdý. Otázne do akej miery. Platí už život jedno pravidlo, tréner má vždy pravdu. Myslím, že veľa z nás by si želalo, aby ste staré časy prišli naspäť, aspoň občas. Ale jednoducho je nová doba. Je nová doba, hokej sa vyvíja, hráči sa vyvíjajú. A my na to musíme reagovať. Marcel som spomínal, úloha trénera je nielen trénovať, ale aj vychovávať. A o to viac to platí v tých mládežnických kategóriách, ale to isté platí s mladými hráčmi, ktorí sú už v A kategórii. Myslím, že to ego medzi nejakých 18 až 23 rokov je také veľké, že naozaj veľakrát aj my, na seniorskom hokeji tých hráčov musíme vychovávať. Je veľmi, veľmi dôležité je rešpekt voči hráčom a naučiť hráča rešpektovať trénera. To je absolútny základ. Naozaj je strašne veľa vecí, strašne veľa príhod a zmetkov spôsobený tým, že tréner si neváži hráčov. My si musíme v prvom rade uvedomiť, že hráči sú ľudská bytosť a ako s nimi jednáme. Veľakrát možno od nich vyžadujeme to, na čo reálne nemajú. Nerobíme s nimi veci na tréningu, ktoré by mali previesť do zápasov. A potom nadávame, kričíme, kopeme, zúrime. Áno, sú to emócie, ktoré my by sme mali kontrolovať. Rešpekt voči hráčom je absolútny základ. Keď my budeme rešpektovať hráčov, hráči budú rešpektovať nás. Dnes rešpekt získaš vedomosťami a odvedenou prácou. Dnes hráči aj vďaka videoanalýze, vďaka tým, že hokej sa posunul ďaleko dopredu, hráči majú ďaleko väčší prehľad o hre, ako mali v predchádzajúcich obdobiach. Dneska hráč veľmi dvoch týždňov zistí, o čom je vlastne tréner. Veľmi rýchlo zistí, o čom je tréner. Ty, ak nemáš svoje tvrdenia podložené nejakými vedomosťami a neriadiš sa tým, čo hlásaš, veľmi rýchlo stratíš rešpekt. Veľmi rýchlo.
Hráči sú dneska ďaleko rozumnejší, akí boli nakedy. Sú iní, dneska krikom, nejakým poučovaním, bez toho, aby sme im dali aj odpovede, nezískame nič. Dnes hráči chcú odpovede. Chcú vedieť ako a prečo. Sa vrátime. Najväčší rozdiel, čo som pocitoval ako hráč, aj ako tréner, myslím, že kde sa snažím robiť najväčší progres, je komunikácia. Nebudem hovoriť o komunikácii na lade, pretože komunikácia na lade je veľmi dôležitá a myslím, že to je jedna z najslabších strán nášho slovenského hokeja, že strašne málo na lade komunikujeme a potom si nepomáhame. A tie klipy, čo sme videli hrané z NHL, jednak je to spôsobené tým, že každý hráč vie, kde má byť. A na druhej strane, tí hráči medzi sebou komunikujú. Pomáhajú sa. Spomínam, keď som prišiel ako mladý chlapec do Ameriky a tréner chcel odo mňa, aby som si za každým zakričal, že chcem puk. Prišlo mi to strašne stupidné, prečo by som mal si kričať, že chcem pušať. Ten hráč ma vidí, že by chce nahrať. Momentálne na každom tréningu kričíme na svojich hráčov, aby kričali, že chcú puk. Pomáhajú tomu druhému. Ten, keď bude pod tlakom, je na tom druhom, ktorý nevidí do hry, aby dal nejaké informácie hráčovi, ktorý je na lade. Ale to je komunikácia na lade. Ja chcem skôr hovoriť o komunikácii medzi trénerom a hráčom. Veľmi múdry tréner, Dave King, myslím, že vôbec netreba predstavovať, povedal, tvoje povolanie je trénovať a tvoja úloha je komunikovať. Ja ako hráč som mal možno šťastie na trénerov, alebo aspoň na časť trénerov, ktorí naozaj so mnou komunikovali. Komunikovali nielen o hokeji, ale aj mimo hokejové. Dali mi pocítiť, že im na mne záleží. To je naozaj to, čo niektorí hráči potrebujú. Často jedna z najdôležitejších vecí, ktoré môžeme dať hráčom, je venovať im čas a pozornosť. Hráč vie, že keď sa mu budeš venovať 5-10 minút, tak jemu záleží. A je dôležitý predtým. Ruku na srdce, je polka sezóny, skoro polka sezóny, vy ako tréneri, spýtajte sa sami seba, okrem nosných hráčov, ktorí máte v klube, ktorí sú lídri a s ktorými možno komunikujete na bežnej báze, koľkokrát ste komunikovali možno s hráčmi, ktorí sú na rozhraní 3., 4. hetky, možno na rozhraní juniorka, koľkokrát ste sa s nimi bavili jeden na jedného, nemyslím teraz všeobecne, jeden na jedného, koľkokrát ste im ukázali nejaké video, koľkokrát ste s nimi spolupracovali na lade. Nemusí to byť domena hlavného trénera, na to má svojich asistentov, aby mu to pomáhali. My nemôžeme komunikovať len s lídrami, ktorých máme, ale musíme komunikovať so všetkými hráčmi. Aby každý jeden sa cítil, že je súčasťou tohto mesta. Súčasťou nejakého kolotoča, ktorý keď sa točí, tak každý zúbok je k tomu potrebný. Keď hráči chcú vedieť všetko, čo si o nich myslíš a čo potrebujú robiť, aby sa zlepšili. Dnes jednoducho im nepovieš, hraj, lebo budeš sedieť. Dneska chce hráč vedieť, ako má hrať a prečo to má hrať. A my sme tu na to tréneri, aby sme im venovali čas a vysvetlili im to. Hlavne mladým hráčom. Hlavne mladým hráčom. Myslím, že Miša Hantuš by vám vedel o tom povedať, keď som začínal. Naozaj moja komunikácia s hráčmi niekedy viazla. A bol jeden z tých hráčov, ktorí ma možno na to upozornili a keď som si to uvedomil spätne, že naozaj s niektorými komunikujem viac, s niektorými menej, tak som prišiel na to, že som robil chybu. Pred každou sezónou máme individuálne meetingy s hráči. Každý jeden hráč, predtým ako príde do klubu, vypíše kartu hráča, kde okrem otázok, či boli zranení, aké majú zranenie za posledné roky, je takisto, akú oni vidia svoju rolu v mužstve, čo od nich môžu spoluhráči očakávať, čo je ich najväčšia, alebo čo oni môžu najlepšie ponúknuť zo svojho repertoáru a naopak, čo sú ich najslabšie stránky.
čo sa musia zlepšiť. Boli by ste prekvapení, koľko hráčov nemá žiadne slabé stránky. Skôr naozaj prekvapení. Boli ste prekvapení, koľko hráčov si myslí, že sú výborní korčuliari a pritom nie sú. Boli by ste prekvapení, koľko hráčov si myslí, že sú tímoví hráči a nie sú. To už dáva, to je taký prvotný obraz, keď hráč príde do klubu, ako vidí on svoju rolu v mužstve, ako vidí svojich spoluhráčov, čo môže priniesť. A potom sa my potom odrážame do ďalších meetingov. Vždy pred každou sezónou máme individuálne meetingy, jeden na jedného, s každým hráčom. Očakávania, čo od neho očakávame, čo on očakáva od seba. To isté to máme hneď, ako skončí prípravné obdobia, zhrnutie individuálne, ako sme to videli my, ako to vidia oni. Vždy nechávame priestor hráčom sa vyjadriť aj k realizačnému týmu. Takedy to bolo nemožné. Dnes aj my chceme vidieť, v čom sa máme zlepšiť. My ako tréneri takisto potrebujeme hráčov, my potrebujeme feedback, my potrebujeme nejakú spätnú väzbu od hráčov, ako to vidia oni. Neznamená to, že keď mi hráč povie, že by mal hrať tam a tam, ja to zoberiem. To v žiadnom prípade nie. Ale ja potrebujem od neho feedback, ako to vidí. Od každého jedného je to úplne jedno, či je to mladý hráč, je to úplne jedno, či je to veterán, je to úplne jedno. Každého jedného sa pýtame. Skupinové meetingy, takisto bude to, sú to obrancovia, útočníci, to majú rovnaké role. Pre nás je veľmi dôležité meeting s lídrami. Lídri sú absolútnym základom dobrej kabíny. Keď máte lídrov v kabíne a sú na vašej strane, robia to, ste na, ako sa hovorí na one page, že robia to, čo od nich očakávate a to, čo vy očakávate od všetkých a oni sú to, z toho znení, sú nositeľom zástavy druhej rade hneď za vami. Je to obrovská výhoda pre vás. Ja som mal obrovské šťastie na lídrov, ktorých som mal v šatni za posledné roky. A verte tomu, ako tréner to určite poznáte, veľakrát, keď vám tréner niečo povie, hráč to zoberie mimochom dnou, druhým von. A keď vám to bude hovoriť neustále líder, ktorý je v šatni, alebo keď bude hráč hovoriť neustále líder, ktorý je v šatni, a trvá na tom nielen tréner, ale aj lídri, bude to mať obrovský impact. Verte tomu, že to bude mať väčší impact na hráčov, ako keď im to hovoríte vy tréneri. Vyhýbať sa generalizácii. Ak budeme meeting s nejakým hráčom, naozaj sa musím vyhýbať, zlepši sa, musíš ten puk dostať von z tretiny. Dnes hráči chcú presne vedieť, čo majú robiť a ako majú robiť. Dnes hráč nechce počuť o to, že sa má zlepšiť, on vie, že sa má zlepšiť, ale čo má robiť a ako má robiť. Dnes v digitálnej dobe, dneska máme k dispozícii štatistiky, video. Na dennej báze. To je naša robota. Na dennej báze, aby sme ich učili, aby sme ich ukazovali tieto veci, ako sa majú zlepšiť. Ukazovať im dobré veci, ukazovať im zlé veci. Zoberie to strašne veľa času. Ale to je naša robota. O tom to všetko je. To je tá pracovitosť. To je tá pracovitosť, o ktorej som sa bavil predtým. Hráči takisto sledujú vás a vždy vás budú sledovať. Či robíte to, či ste pracovití, či na sebe pracujete, tak ako to vyžadujete od svojich zverencov. Samozrejme, nevždy môžeme byť pozitívni a veľakrát tie meetingy končia alebo začínajú tým, že chceme hráčovi niečo vyčítať. Každý jeden meeting, chalani, ktorý začínam vždy, tak chcem vytvoriť takú trošku uvoľnenú atmosféru, aby ten hráč nebol stresle, vždy sa ho pýtam trošku také nejaké veci, mimo hokejové, a potom sa ho spýtam, ako to vidí on. Vždy si najprv vypočujem jeho názor, aby sa trošku uvoľnil, aby sa rozhovoril, a potom začnem hovoriť o veciach, ktoré chcem, aby zlepšil. Akokoľvek budeme na nich tvrdí, a občas tvrdí musíme byť, občas im musíme ukázať jasnú cestu, je to takto, ako sa hovorí, my way or highway, je to takto, alebo ideš von, vždy musíme končiť meeting pozitívne. Či je to individuálny meeting jedna jedného, alebo ak chceme, je to tímový meeting a chceme po prehratom zápase im poslať jasný odkaz s chybami, ktoré sa stali. Vždy ten meeting musí končiť pozitívne nejakými dobrými vecami, ktoré sa v tom zápase stali.
by ten hráč, aby tí hráči po tom meetingu mali možnosť ťažoba, ale aspoň máme na čom pracovať. Aspoň máme sa čo chytiť a môžeme sa niekde posúvať. V týchto meetingoch hráči sa dosť často cítia ako obeť. Tých obetí je strašne veľa. Hrám so zlými spoluhráčmi, mám malý ice time, tréner mi nedôveruje. Toto my musíme zaraziť hneď v tej chvíli. My musíme prinútiť hráča, aby si uvedomoval v prvom rade, že vo väčšinou času je to o neho. Je to o ňom, je to o jeho prístupe, o jeho výkonu. Áno, aj tieto faktory, čo sú tam, hrajú svoju rolu. Ale vždy sa musí hráč uvedomiť, že je to v prvom rade o ňom. Tým je vždy najdôležitejší a to hráč si musí uvedomiť a niekedy musí zmeniť svoju rolu v mužstve. Nie všetci hráči sú stotožnení. To vám poviem dnes. Nie všetci hráči sú stotožnení s tým, čo vy od nich vyžadujete. Znovu, je to naša úloha. Aby sme ich do tej roli dostali, aby sme im vysvetlili prečo a ako. Veľakrát, keď sa ten hráč dostane do novej roli, není spokojný. Není spokojný. Naša úloha je v tom podporiť. Keď ho raz vidím v tretej lajne, na krídle, aby hral čekra, ukážem mu video s dobrými vecami. Ukážem mu video, čo sa má zlepší. Znovu, znovu, znovu. Až sa dostane do fázy, kedy možno stále nie je spokojný s tým, čo robí, ale ďaleko prospešnejší pre tým. Musí si uvedomiť, že tým je vždy na prvom mieste a vždy bude na prvom mieste. A to je naša úloha, prinútiť, či sú to naši lídri, či sú to najlepší hráči, aby vždy všetci pracovali pre tým. Hráči nás trénerov stále sledujú, na to nezabudeme. Stále nás sledujú. My musíme byť pripravení. Vždy musíme byť pripravení, pretože dnes hráči majú otázky a chcú na nich odpovedať. Dnes za vami hráč príde, prečo to robím takto, prečo to robím takto, prečo to mám robiť tak, prečo to mám robiť tak. Ty, ak od nich niečo chceš, musíš to presne vysvetliť. Lebo je to tak, lebo je to tak. Ako dosiahnuť vyrovnanosť s výkonom, keby to niekto vedel, bol by najlepším trénerom NHL. Všetci sa o to snažíme, nevždy sa to darí, nevždy nám to ide. Ale musíme robiť všetko preto, aby naozaj sme sa k tomu priblížili. Všetko začína tréningom. Ja som obrovský zástanca toho, že ako sa trénuje, tak sa aj hrá. A nemyslím si, že keď niekto povie, že ja sa tu nejak dneska pomotám a na zápas budem pripravený. To jednoducho neobstojí. Vráťme sa naspäť k lídrom. Ak sú tvoji lídri najtvrdšie pracujúcimi hráčmi, ostatné sa pridajú. Je to veľká pravda, ja ako som povedal, ja som mal veľké šťastie na lídrov v poslednej dobe a môžem povedať, že lídri v mojom mužstve boli vždy v tréningu, na každom cvičení, prvý v rade. Prvý v rade. Nie vzadu, boli prvý v rade. Ak náhodou ten tréning išiel, tá koncentrácia alebo tá úroveň toho tréningu išla niekde dole, samozrejme, vždy bol tam zvýšený hlas zo strany trénera, nejaké upozornenie, ale vždy prišlo zvýšený hlas aj zo strany lídrov, smerom do mužstva. A ešte raz sa k tomu vrátiť, to je obrovský impact na mužstvo. Na mužstvo to má obrovský zásah, ďaleko väčší, ako keď to povie tréner. To povie, keď to povedia hráči, ktorí majú skúsenosti, ktorí sú rešpektovaní v šatni. Ktorí žijú tak, ako by mali žiť lídri, ako by mali žiť tí, čo to mužstvo ťahajú. Každý tréning sa počíta. Každý jeden. A každý jeden tréning musí niečo dať. Či je to regeneračný tréning, či to regenerujú, či je to oslabovky, presilovky. Každý ten tréning musí niečo tomu hráčovi dať. Ináč to nemá absolútny zmysel. Každým tréningom ty toho hráča musíš niekde posunúť, tam aby hral. To, čo chceš od neho hrať.
Pretože nie vždy všetko ide veľmi jednoducho a toto je dlhodobý proces. Toto sa nestane zo dňa na deň. Nestane sa to zo dňa na deň. Má to obrovskú výhodu, keď máte mužstvo dlhšie pokope a 70% hráčov vám ostane spolu, sú na to zvyklosti, už na to môžete len potom nadväzovať. Horšie je, keď sa vám menia stále hráči a stále to musíte robiť oznova. Ale to je naša robota. To je naša robota. Dnes tie tréningy by mali byť dynamické 40 až 50 minút vo vysokej intenzite a ten tréning by mal simulovať zápas. My by sme mali robiť v tréningu také veci, ktoré sa najčastejšie vyskytujú v zápase. Ako som už povedal, veľa z vás to vie, veľa z vás sa tým aj riadi. Ja môžem povedať z vlastnej skúsenosti, pred mesiacom sme hrali doma s Taparou Tampere v Európsku ligu. Bol som sa pozrieť na tréning. Ani jedno strelecké cvičenie. Ani jedno strelecké cvičenie. Brankári vyšli na lad, tréner brankárov rozchytal, prišlo mužstvo, každé jedno cvičenie, systém. Napádanie, bránenie, vychádzanie pod tlakom, presilovka, oslabenie. Vysvetli hráčom cvičenia pred zápasom, nestrácaj čas. Ak chceš, aby ten tréning bol naozaj dynamický a mali z neho radosť a naozaj robil si s nimi vo vysokom tempe to, čo vyžaduješ pred každým zápasom a pred tréningom, čo obnáša zápas, vysoké tempo, aby to tempo v tréningu musí byť rovnaké ako v zápase. My musíme to dosielať, aby naozaj ten tréning čo najviac sa podobal zápasu. Vytestujeme tréningy do šatní, rozpísané pred tréningom. Majú tam presne rozpísané tréningy, ktoré majú robiť. Samozrejme, ak sú tu nejaké nové cvičenia, vysvetlíme im ho pred tréningom, pred tým, ako sa ide na lad. Vím, že keď pôjdeme na lad, nezastavujeme, pokiaľ sa nám niečo v tréningu nepáči, ale má to tempo. Má to tempo, všetci idú. Veľmi dôležité sú detaily. Detaily rozhodujú zápasy. Ak sa ti niečo na tréningu nepáči, zastav tréning, aj namiesto toho, že nebudeš 40 minút, ale budeš hodinu a pol. Hlavne to platí za začiatku sezóny. Ale dodržuj, núť hráčov, aby robili detaily, ktoré majú robiť. Veľký dôraz na detaily musíme klasť tréningu, v zápase a hlavne vo videoanalýze. Veľa hráčov si neuvedomí, čo robí v zápase, veľa hráčov si neuvedomí, čo robí v tréningu. Ak máte možnosť niečo nasvičovať na tréningu a máte možnosť si tréning nahrávať, nahrajte si ho. Vám ako trénerovi strašne veľa vecí ujde. Tým, že ste na lade, ste nižšie položení, veľa toho nevidíte, veľa vecí ujde. Pozrite si video z tréningu, po tréningu, a môžete ukázať rovno hráčom, čo to robilo. Veľmi dôležitá je videoanalýza po zápase. Neukazovať len góly, prihrávky, šance, ale ukazovať malé veci. Malé veci treba ukazovať, lebo od tých sa odvíjajú veľké veci, ktoré sa na seba navalujú. To je takisto dôležité ako gól, ako prihrávka. Takisto dôležité je, kde má hráč hokejku položenú. V oslabovke, či má obranca hokejku na lade, alebo má niekde pri ušiach a predlača sa s hráčom a krížna prihrávka mu prejde popri ňom a ďalší hráč mu dolazí. A to je preto, že nemá hokejku na lade. To sú detaily. Nemám aj hokejku, keď je na oslabení, keď je strelec práva, keď je strelec zlava. Na ktorej strane mám hokejku, ktorý je nebezpečnejší. To sú všetko detaily, ktoré vy musíte vysvetliť a ktoré chcete, aby sa dodržiavali. To je naša robota. Neustále musíme vysvetliť hráčom nielen ako, ale aj prečo. Znovu, veľmi dôležitá videoanalýza. Dnes mali sme možnosť vidieť veľa dobrých videí. Prečo chceme, keď získame puk v útočnom pásme? Prečo chceme dať hneď na obrancu? Prečo má byť obranca až na modrej čiare? Dnes všetci sú okolo brány.
keď obranca bude niekde na vrcholný kruhov, dostane puk, bránia sa mu hráčovi stačí 2 kroky a je v jeho streleckej line. Keď bude na modrej čiare, ten hráč musí urobiť o 3 kroky viac. Získa sekundu naviac, aby si mohol pripraviť pozíciu, či na nahrávku, či na strelu. To je jeden detail, tých detailov je strašne veľa. Strašne veľa detailov, na ktorých my musíme pracovať a vysvetľovať im nielen ako, ale aj prečo. Neustále musíme pracovať na dobrým návykom. Neustále. Tréning, videoanalýza, stále, stále ich do toho nútiť. Tie dobré návyky sa potom zautomatizujú. Každý deň musíme pilovať dobré návyky. Každý jeden deň. Či je to tréning, či máš regeneračný tréning, máš len obrancov na lade, aby vystrelili z prvé, aby nedržali puk. Malé veci, ktoré sa musíme vracať dennodenne. Dennodenne. Musíme si uvedomiť, že Greg to veľmi pekne povedal, že risk musí existovať, ak chceme byť úspešní. Musíme určitý risk vždy postúpiť, ak chceme hrať ofenzívne, ak chceme dávať góly. A jednoducho chceme byť úspešní. Bez toho to jednoducho nejde, aby sme neriskovali. Čo je súčasťou toho, že budeme robiť chyby. Keď budeme riskovať, budeme robiť chyby. Vynútené chyby sú súčasťou hry. Väčšinou je to dobré rozhodnutie, ale zlé prevedenie. Väčšinou chcem nájsť toho hráča, ktorý je v strede, ktorý je tam, ale dám zlú prihrávku. Obranca je pod tlakom, napadne ho hráč, dá zlú prihrávku, stratí puk. Jednoducho to sú situácie v zápase, s ktorými my jednoducho sa musíme naučiť žiť. Nie každý je perfektný, nie každý, každá prihrávka vyjde, nie všetko je ideálne. Čo my musíme eliminovať, sú nevinútené chyby a to sú zlé rozhodnutia. Väčšinou sú to zlé prevedenie. Nevinútené chyby, bez tlaku, mám hráča voľného 3 metre od seba, ale chcem nahrať hráčovi na druhú modrú čiaru, ktorý tam vyťahuje hráča medzi tromi hráčmi, strata puku, valím naspäť. Nevinútená chyba, zlé rozhodnutie s pukom, 4 na modrej, chcem robiť kľúčku, strata puku, valím naspäť naopak na vlastnú bránu. To sú ďalšie veci, s ktorými my musíme pracovať. Dennodenne musíme pracovať s hráčmi, dennodenne o tom musíme informovať, dennodenne im to musíme ukazovať. Znovu, lídri veľmi dôležitú šatnú. Tréner príde do šatne, vysvetlí to, ale keď tam máte hráčov, ktorí to stále opakujú, ktorí keď to spraví, či je to tréning, či je to zápas, nepríde za ním len ja, ale príde za ním líder a pripomenie mu to. Obrovský impact. Dobré návyky a správne rozhodnutia. Mal by som začať tou spodnou vetou. Dôležitá je uvedomosť hráčov a koncentrácia hráčov. Je to veľmi dôležité, aby hráči si vedeli uvedomiť a koncentrovali sa neustále. Ja musím vedieť, proti komu hrám, za akého stavu. Myslím, že v tomto máme obrovské rezervy ako tréneri. A toto naozaj by sme im to mali pripomínať na dennej báze. Keď je 5 minút do konca, nemôže stratiť puk na modrej čiare. Ten puk musí ísť za chrbát obrany, tam ho držať čo najviac. Ďalšie zlé rozhodnutie je, možno povedať z vlastnej skúsenosti, 2 zápasy dozadu, alebo zápas dozadu, hrali sme so Žilinou, 4 minúty do konca, presilovka, vedieme o 2 góly a chceme dávať riskantnú prihrávku. Dávali sme riskantnú prihrávku, protihráč zachytil 2 na 1 v našej presilovke. To je zlé rozhodnutie. Zlé rozhodnutie. Musíme vedieť, akým spôsobom hrá súper. Nemôžeme ísť do útoku, keď mi súper necháva troch hráčov na modrej čiare pri grupe. Znovu, to je na nás, na trénerov, aby sme tieto veci neustále hráčom pripomínali.
aký je stav zápasu. To je strašná slabina, myslím, že našich hráčov. 2-0 pred koncom zápasu, nezmyselné kľúčky v obranom pásme, na modrej čiare, straty pukov. Veľakrát my musíme upozorniť hráčov, že my chceme hrať, nie si zahrať, pretože veľa hráčov stále si chce zahrať na vrcholovej úrovni. Áno, chceme si zahrať, ale musíš vedieť, aký je stav, koľko je dokonca, proti komu hráš. Koľko je dokonca zápasu, koľko je dokonca tretiny. To sú veľmi dôležité momenty. Máš 2 minúty dokonca tretiny, robíš rozhodnutia, ktoré by si nemal robiť, dostaneš gól, momentum zápasu sa môže zmeniť. Dostaneš gól do šatne, momentum zápasu sa zmení. Znovu, a to je všetko uvedomosti hráčov. Ako ďaleko má striedačku? A v druhej tretine obrancovia majú ďaleko striedačku. Minútu a pol pod tlakom, neexistuje, že ako útočník chcem robiť nejaké kľúčky na superové modrej čiare. Pretože ten puk, ak stratím, tak valia naspäť na mojich obrancov, ktorí boli minútu a pol na lade. Ja síce prestriedám ako útočník, ale obrancovia sa tam dusia. Stáva sa to veľakrát. To sú tie dobré rozhodnutie, na ktorých my musíme pracovať. To súvisí aj s tým dlhým striedaním spoluhráčov. Ja som čerstvý hráč, ja som tam naskočil. Ďalší traja z mojej peťky, alebo štyria, sú tam dlho. Jednoducho musím dostať puk do ich útočného pásma, tam ho zakryť, aby mohli moji spoluhráči prestriedať. Toto sú veci, ktoré naozaj my veľa hráčov neučíme, ale musíme to zdôrazňovať. Budeme zlepšovať ich inteligenciu v zápase. Ako pomôcť hráčovi robiť dobré rozhodnutia? V prvom rade musíme podporiť hráčové sebavedomie. Ak hráč nemá dobré sebavedomie a my ho budeme dusiť ešte v tom, že zle spravil, nevyšlo mu to, jednoducho, pokiaľ bude robiť správne rozhodnutia, ale so zlým prevedením, ako som vravil, treba ho v tom podporiť. Treba ho v tom podporiť, jednoducho musí pilovať na tom, aby to prevedenie bolo dobré. Ale treba mu povedať, že to rozhodnutie bolo správne. Takisto mu to treba povedať. Správne rozhodnutie musí byť lepšie prevedenie. Pokiaľ budeme hráčov len dusiť a dusiť a dusiť, tak tie rozhodnutia budú už len horšie a horšie a horšie. Samozrejme, aj my ako tréneri sa dostaneme do určitej fázy, keď máme toho dosť. Vtedy prichádza možno posadenie na tribúnu, možno posadenie na lavičku. Ale treba si uvedomiť, že väčšinou sú to hráči, ktorých máme. Ako som povedal, no to není to proces na mesiac, na dva, je to dlhodobý proces. Takže my takisto s niektorými vecami musíme mať trpezlivosť. Hlavne mládežnícky tréneri. Zdravé sebavedomie je niekedy viac ako talent. Preto my to sebavedomie od tých hráčov, to zdravé sebavedomie, musíme podporovať. Musíme ich podporovať v tom, aký mu niečo nevidia, je dole. Jednoducho, my sme tí, ktorí držia tú vlajku vysoko. Niektorí hráči nebudú väčší, silnejší, rýchlejší, ale môžu byť rozumnejší a uvedomelejší. A to je naša robota, to je videoanalýza, to je rozprávanie sa s nimi, ukazovať im správne veci, aby sme z nich dostali to najlepšie. My s hráčom musíme vždy dostať to najlepšie, čo môžeme. Niekedy sa hráčovi nedarí. Je na nás, aby sme našli spôsob, ako to z neho dostať najlepšie. Môj príklad. Použijem stupnicu, 10 podobú stupnicu. Keď máte hráča, ktorý je power forward, ktorý je silový útočník, ktorý ide do brány, ktorý vybojuje puky, ktorý strieľa, ktorý robí tú čiernu robotu. Urobte mu stupnicu, aby ste ho naspäť dostali do svojho zápasu. Dajte mu 10 bodovú stupnicu. Dajte mu 3 body za 3 hity, ktoré bude mať. Dajte mu ďalšie 3 body za 3 strely, ktoré bude mať v zápase. Dajte mu ďalšie body za to, že odoberie puk superovi v strednom pásme pri dobrom back-checkingu. Ďalšie body mu dajte za to, že bol plus
Keď máte strelca 3, 4, 5 strieľ za zápas, aby mal. Máte obrancu, ktorý je defenzívny. Počítajte mu tým, že dnes je k dispozícii video, všetko si to môžete krásne skontrolovať, sú štatistiky. Koľko má odobratých pukov, takeaways, v obranom pásme, koľko má hitov. To všetko sú veci, s ktorými sa dá pracovať a ktoré my môžeme používať ako tréneri, posúvať hráčov niekde ďalej a zlepšovať ich v tom, čom sú dobrí a naopak posúvať ich ešte ďalej. Myslím, že najväčšia výzva nás trénerov, alebo aspoň moja osobná, je v tom, že pred každou sezónou ako dosiahnuť, aby moji čekri, aby moji silní hráči, ktorí sú 3., 4., 5., ako dosiahnuť, aby hrali lepšie s pukom? Ako dosiahnuť, aby boli komplexnejší hráči? Ako dosiahnuť, aby moji technickí hráči blokovali strely, aby sa vracali, aby viac pracovali predtým? To je, čo potrebujeme od nich dostať. To je náš challenge, naša výzva. Chcel by som vám ukázať ešte prezentáciu, ktorú máme na začiatku sezóny po majstrovskej sezóne. Je to o tom, ako máme nastavené pravidla. Je to také zhrnutie toho, čo som tu robil, o čom som tu rozprával a ako to máme nastavené. Samozrejme, tým, že to skončilo majstrovským titulom, je samozrejme výborné. Nie vždy to tak bude. Ale na konci sezóny sme si mohli povedať, urobili sme všetko preto, aby sme sa tam dostali, aby sme to vyhrali. Je strašne tenká čiara medzi úspechom a neúspechom. Tak ako sme boli prví, sme mohli skončiť druhý, tretí, štvrtý. Ale my ako tréneri musíme samozrejme stále ísť dopredu, ale musíme byť všetko preto, aby naozaj to, čo hráčov vyžadujeme, to, čo hráčov chceme, aby preniesli nálad a boli s tým spokojní. Ako hovorím, bol tam aj kopec šťastia, pretože bez šťastia ešte nikto v živote nič nevyhral. To patrí k tomu. Ak máme dobrých hráčov, sú nastavení všetci na jednej vlnovej dĺžke a všetko do seba zapadá a so šťastím, ešte obrazujeme aj so šťastím, sa úspech postaví. Ale my ako tréneri musíme všetko preto urobiť. Keď raz nastavíme nejaké pravidlá, musíme podľa nich žiť a musíme dodržiavať, že tie pravidlá platia pre všetkých. Takisto platia pre lídrov, takisto platia pre hráčov, ktorí sú najlepší na lade, ktorí sú ti robia body. Ak ty nedokážeš koučovať vlastných najlepších hráčov, budeš mať problém. Pretože hráči sa stále sledujú a vedia, kto zblokoval strelu, kto strelu nezblokoval, ako budeš reagovať, keď tam niekto urobí bociana. A hráči ťa budú sledovať. Hráči ťa sledujú stále. Či žiješ podľa toho, čo kážeš. Ukážem len zo pár videí, ono to je trošku dlhšie, len nechcem to zdržovať, ale ukážem, čo sme chceli dosiahnuť a čo sme aj dosiahli. Pre mňa ako pre trénera je absolútny základ, že hrajú všetci predtým. Nikto nehrá za svoje meno, ale hrajú všetci predtým. Všetko začína tréningom, o tom sme sa už bavili. Pravidlá sú jasne nastavené. Od začiatku, od prvého dňa sú pre všetkých pravidlá jasne nastavené. Krátke intenzívne tréningy, aby sa hráči zdokonalovali aj mimo ľadu, pretože telo je kapitál. Detaily, ešte raz sa budem opakovať. Bez toho sa dneska nepohneme nikde. Dnes, keď si zoberieme 10 alebo 9 z 10 musiev, alebo 8 z 10 musiev hrá rovnako. Hrá rovnakým systémom, rovnako. Rozdiel je v detailoch. V NHL je 32 musiev. 27 hrá rovnako. Rozdiel je v detailoch. Áno, samozrejme hráči, prevedenie, jedno s druhým. Ale veľakrát sa stáva, že máte aj dobrých hráčov. Ale unikajú vám detaily. Ako som už spomínal, pre mňa je tréning veľmi dôležitý.
Vždy trénuješ pre seba a hráš pre tým. Keď niečo cheatuješ, keď niečo podceňuješ, nepodceňuješ len seba, ale škodíš aj týmu. Pretože ten jeden, každý jeden hráč, čo je vedľa v šatni, chce, aby ten vedľa neho bol zodpovedný za tým. Každý jeden. Každý jeden. Osobná zodpovednosť. Každý jeden by mal byť líder svojím spôsobom a nečakáte, že niekto spraví niečo iné za ňa. Na čom veľa bazírujeme a je úplne jedno, kto to je, backchecking, blokovanie strieľ. To je absolútny základ. Je úplne jedno, či je to ten, či je to ten, či je to ten. Každý jeden. Pre každého platí pravidlo. Tu by som zo pár videí. Backcheck. Top line-a. Piati hráči okolo brány. 5 sekúnd potom, čo sme stratili puk. Žiadny hráč sa nevozí smerom naspäť. Peter Kafka. Peter Kafka. Top kanonier. Pracuje predtým. Obranca zapája sa do útoku. Pre mňa, samozrejme gól je veľmi dôležitý, ale pre mňa najdôležitejšie z tohto klipu bol ten backcheck, čo sme šli dozadu. To bolo pre mňa rovnako dôležité, ako bol ten gól, ktorý sme dali. Pretože keby nebackcheckoval, tak ho nedáme. To sú tie detaily, ktoré my musíme hráčom ukazovať. Pretože nie len tí, čo dávajú góly, čo robia body, sú dôležité pre mužstvo. Toto sú rovnako dôležití hráči. To sú tí hráči, keď my chceme od nich zmeniť úlohu, lebo nie každý môže byť strelec, nie každý môže byť produktívny. Toto sú veci, ktoré my musíme ukazovať na dennej báze. A vyzývať hráčov, ktorí nám blokujú strely, ktorí chodia do backcheckingu, ktorí robia tú tvrdú robotu, aby ten gól mohol padnúť. To je naša robota. Ten hráč ďaleko lepšie zoberie tú novú úlohu v mužstve, aké malo. Blokovanie strieľ, absolútny základ, od každého jedného sa vyžaduje. Nebudeš blokovať strieľ, nebudeš hrať nielen oslabenie, ale aj 5 na 5. Chcem ukázať jeden klip. Do toho okolností je jeden aktér, ktorý medzi nami sedí. Jeden z lídrov, Miša Andruš, 26. Ráno. Tvoji lídri robia všetko to, čo vyžaduješ od ostatných hráčov. Sú prví, ktorí to robia. To je obrovský odkaz do mužstva. Obrovský odkaz. Pozrite si striedačku. Myslím, že to netreba ani komentovať. O tomto to všetko je. Sú nastavené pravidlá a každý jeden ich dodržuje. Verte tomu, že hráči chcú pravidlá, chcú vyhrávať, ale chcú pravidlá pre všetkých. Pre všetkých. Je úplne jedno, či je to ten alebo je to ten. Naplno 60 minút. Toto je veľmi dôležité, pretože veľa hráčov s tým má problémy a jednoducho s tým problémy hrať bude. Je úplne jedno, koľko máš STM-u. Mňa zaujíma, aký je výsledok predtým na konci zápasu. Veľa treba sa rozprávať s hráčmi, veľa treba komunikovať. Pretože niektorí hráči sú potom zatrknutí a jednoducho nie sú spokojní. Nie vždy všetci budú spokojní, ale pokiaľ sa im to vysvetlí, pokiaľ budú vedieť, prečo to tak je, buď to zoberú, alebo žiaľ Bohu, s niektorým sa potom bude treba rozlúčiť. Každý by mal mať nejakú identitu. Každý mal mať nejaký cieľ, nejakú víziu mužstva, ako by chcelo hrať. Náš cieľ bol byť fyzicky a mentálne čo najlepšie pripravené v mužstvo lige. Mám ukázať hlavne ktoré súvisia s charakterom hráčov. Ďalšia vec, middle drive. Bavili sme sa o tréningu, že každé jedno cvičenie alebo každé
to zamerania tréningu by malo mať nejaký význam v tom zápase, čo sa najviac využíva. Tri na dva robíme každý deň na tréningu. Každý jeden deň na tréningu robíme 3x2. Každý jeden deň. Po prípade 3x3. Vždy máme hráča, ktorý je do brány. Toto nie je vecou náhody. To je každý deň drill. Blokovaná strela. Hráč je do brány. To sú tie detaily. To sú tie detaily, ktoré rozhodujú zápasy. Hráč do brány, obranca zapája sa hneď do útoku a hráč pred bránou. Každý deň na to robí v tréningu. Každý deň. To není tak, že teraz si prídem zahrať. Koľkokrát sa nám stáva, že chceme niečo od hráčov, potom si vlastne povieme, že keď sme to poriadne netrénovali. Ako môžeme niečo od hráčov chcieť, čo s nimi netrénujeme? Ja som mal podobný problém, keď som začínal s trénovaním. Myslel som, že každý jeden hráč je uvedomelý a keď mu povie, že čo má robiť, tak to bude robiť. No, tak to nefunguje. Preto aj ten tréning je veľmi, veľmi dôležitý. Každodenný drill na veciach, ktoré chceš hrať, ktoré máš nastavené a ktoré sú tvojou identitou. Aby sa podobali čo najviac zápasu. Hráči pred bránou. Hráči pred bránou dnes, ak brankár vidí, ani nie pred bránou, gól nepadne. Máme ciele, každý rok máme ciele, aby sme si dali, či je to početnosť strelby, či sú to special teams, ktoré chceme, aby boli na nejakej úrovni, kde sa chceme dostať. Vždy sú nejaké ciele, ktoré chceme splniť. Toto je chalani veľmi dôležité a takéto veci vám veľakrát zmenia momentum zápasu. Zmenia vám momentum zápasu. Či je to oslabovka, či je to 5x5, je blokovanie striel. To sú veci, ktoré vidia všetci a ktoré dostanú celé mužstvo do varu. Ja som už spomínal, pokiaľ niekto neblokuje striel, nemá šancu sa dostať na oslabovku, a 5 na 5 bude mať veľký problém. Veľa ľudí sa pýta, ako naučíš hráčov blokovať strely. No, nenaučíš. Strely sa na tréningu nenacvičujú blokovať, lebo sa niekto môže zraniť. Forma je toho charaktere, ale keď mi niekto nezblokuje strelu, keď má zblokovať strelu, tak môžete byť 100% istí, že na videu sa uvidí na ďalší deň. Keď mi hráč zblokuje strelu, tak nieco sa tam uvidí. Či zblokuje alebo nezblokuje, bude sa tam vidieť. Verte tomu, keď ho tam trikrát ukážem, že neblokuje strelu, ďalší zápas bude snažiť sa blokovať. Znovu, je to veľmi o charaktere hráčov. Tento klip mám veľmi rád. Dosť často ukazujem oslavení v Martine v play-off. Matúšek dostal hit, nemohol sa hýbať, ale je tam. O tomto je tým. Je tam, neleží, stojí, pomáha sa, snaží sa pomôcť čo najviac ostatným, aj keď je zranený. A ďalší blokujú, ďalšie strely namiesto neho. Každý jeden pracuje ešte viac,
Matoušek je tam s nimi, ďalší za mňa blokujú správy. O tomto všetko je, o tomto je tým. A je naša zodpovednosť, alebo naša práca, aby sme ich dostali čo najbližšie k tomuto. Čo najbližšie. Nevždy to bude fungovať, nevždy to bude fungovať, ale musíme byť všetko preto, aby tak vyzeralo. Je veľmi dôležité, aby sme takéto klipy ukazovali, nie len dobré veci, ale aj takéto klipy. Veľmi dôležitá disciplína. Či je to herná disciplína, či je to dodržiavanie systému, všetci musia byť na jednej voľnovej dĺžke. Najhoršie, čo môže byť, keď máte dvoch, troch hráčov, ktorí si hrajú vlastnú ligu. Čím rýchlejšie, to je preč. Čím rýchlejšie sa ich zbaviť. Pokiaľ sa nechcú prispôsobiť, môže to byť aj najlepší hráč. Môže to byť jeden z lídrov, pokiaľ sa on neprispôsobí tomu, čo chcete hrať. 20 hráčov je na jednej strane a on je o dve stránky ďalej. Pokiaľ sa neprispôsobí, rozlúči sa. Presné minúty, takisto veľmi dôležitá. Disciplína, osobná disciplína. V sezóne 2015-16 sme boli na 8. mieste, mali sme 812 minút. V sezóne sme si dali cieľ, pred každou sezónou máme cieľ, máme niečo podobné, máme cieľ, že ako chceme skončiť. Chceme skončiť do 4. miesta, 700 minút sme chceli mať maximálne. A realita bola taká, že sme skončili na 1. mieste do 618 minútami. Najmenej prestania musel sme boli v lige. Na to som bol veľmi hrdý, pretože so štýlom, aký hráme, sme si udržali emócie a veľakrát sme nedostali zbytočné tresty, ktoré nás predtým stáli možno viac ako druhé miesto. V tejto sezóne máme zase cieľ do 700 minút. Profesionalita. Tak ako my vyžadujeme od hráčov, aby boli profesionáli, tak musíme byť profesionáli aj my. Keď sú ťažké časy, keď sa nedarí, my sme tí prví, ktorí musia dvíhať tú zástavu. My ešte o to viac musíme pracovať, o to viac sa musíme sústrediť. Najhoršie, čo môže byť pre hráča, keď sa mužstvu nedarí, je keď vidia trénera, ktorý príde zničený do šatne. To je najhoršie, to je úplne zlé. Tréner musí byť prvý, ktorý je energized bunny, ktorý donesie emóciu, ktorý sa snaží niečo robiť, aj keď sa nedarí. Ostatní sa pridajú. Je veľmi dôležité, aby sme sa aj my sami o seba starali. O seba. Pretože máme sa starať o celé mužstvo, ale potrebujeme, aby sme sa starali sami o seba. Nemusíme robiť všetko my ako hlavní tréneri. Pover svojho kolegu, pover svojich asistentov s niektorými vecami. Aby si možno v niektorých fázach oddychol a keď prídeš na ten štadión, aby si bol ty ten energized bunny, ktorý potrebuje mužstvo vidieť ako prvý. Každý sa musí sústrediť na svoj výkon. Či je to tréner, či je to hráč. Pomoc spoluhráčom. Každý musí poznať a rešpektovať svoju úlohu mužstva. Každý jeden musí poznať a rešpektovať úlohu mužstva. Tým je vždy na prvom mieste. A ako som povedal, robili sme všetko preto, aby to vyšlo tak, ako sme mohli skončiť prvý, ako sme mohli skončiť prvý. Ale išli sme tomu oproti, dali sme do toho všetko, ako som povedal, strašne veľa, strašne veľká tenká čiara je medzi úspechom a neúspechom. Ale čo mňa osobne teší ešte viac, ako je ten titul, že ďalší hráči sa posunuli do lepšej ligy. Naši odchovanci, či je to Matoušek, či je to Zigo, či je to Rosandič, všetci šli do lepšej ligy. Či sú to zahraniční hráči, ktorí sem prišli a ktorí sme nič nevedeli. Hneď získali kontrakty do lepšej ligy. To nás ako trénerov, prvé, to je naša úloha tých hráčov do slovenskej extraligy posúvať ďalej, lebo slovenská extraliga by mala byť taký prechodný stupienok do ďalšieho, lepšieho, kvalitnejšieho hokeja. To by mala byť prvé naša úloha. Toto už bola len čerešnička na torte. Thank you.
že každý z nás, či to boli chalani v Nitre, či to bol pán Mikula vo Zvolenie, či to boli Košice, kde boli úspešní tréneri, každý, myslím, že mi dá zapravdu s tým, čo som dnes rozprával. A ďakujem za pozornosť, ak máte nejaké otázky, som vám k dispozícii.